No a poď, kámo, musím. Ale super. Musím. A ja sa bijem. A ja sa bijem, a ja sa bijem. Ja tam! Kámo, kámo, teraz ešte ja. Ideš ešte spať. Ja, ešte ja, ešte ja. No. Kámo, poď. Kámo, všetci sa bijeme, všetci! Kámo, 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 počkaj, ja ho dám. Dal som ho, dal som ho! Vámo! No čo, Jano za... Obaja sme vyhrali. Jana zase zložili. Kámo, ježiš, pozri sa na to, všetci. Toto je vámo! Najvi... Kámo, my sme asi fakt všetci vyhrali až na Jana bitky. No, to ešte počkaj, fakt... ešte je tu jeden. To je fakt super toto. Toto je najviac bitiev, čo som kedy videl. Všetci sme vyhrali. Kámo, ani na trestnú sa nepomestíme. No, toto bol asi najväčší fight, čo som kedy videl, kámo. Dve nehalke.